Túlanie sa prírodou vám otvára vašu predstavivosť. Hoci sme prihraničiaci región, teda máme to do Poľska veľmi blízko, boli časy, kedy nebolo možné jednoducho prejsť alebo dostať sa do Poľska a v podstate prekročenie hranice, aj keď tá možnosť bola sprevádzaná vždy určitým strachom, určitou obavou. Bolo to v roku 1995, sme sa spolu s tými kamarátmi vybrali na výlet do Vysokých Tatier. Nevedeli sme presne, kam chceme ísť, ani teda, kde chceme skončiť, ale bolo tak náhodne, sme sa rozhodli ísť cestou, ktorá nebola v mape. A tak sme zišli na poľskú stranu. Tam nás stretlo nemilé prekvapenie, pretože nás kontrolovali poľskí pohraničiari a keďže v tom čase to nebolo možné prekročiť hranicu v tom bode, tak nás zobrali na policajnú stanicu a vyšetrovali nás. Výsledkom toho bolo to, že sme dostali na 1 rok pečiatku do pasu persona non grata, čo v podstate znamenalo zákaz vstupu do Poľska na 1 rok. Schengen pre mňa znamená jednoducho fakt, že nevidím pri prekračovaní hranice žiadnych vojakov ani policajtov. Ďalšia vec, nikto ma nekontroluje, nemusím čakať na hraniciach. A čo sa stalo pred tými 20 rokmi, tak to je úplne dramatická zmena. Hraničné kamene ostali ako pozostatky doby, kedy prekročiť pomyslenú hranicu bolo nebezpečné. Za posledných 20 rokov sa svet okolo nás dosť zmenil. Keď sa pozriem na moje deti, tak vidím, že oni nebudú mať tie obmedzenia, ktoré som mal ja, a pravdepodobne ani nebudú postihnutí tým, čím som bol postihnutý ja. To je, že hranica, prekročenie hranice je niečo zvláštne, pretože prekročenie hranice a cestovanie je v súčasnosti úplne normálna vec.